Zdravím vás, ja som Jan Macinský a na tomto kanáli sa rozprávame o nehnuteľnostiach, investíciách a podnikaní. Dnes je tu opäť so mnou hypotekárny špecialista Gabriel Juriš. Gabo, vitaj. Zdravím vás u dnešného videa. A dnes sa budeme rozprávať o kúpi rekreačnej nehnuteľnosti na hypotéku. Takže Gabo, rovno začneme, ako je možné, alebo teda je možné kúpiť rekreačnú nehnuteľnosť, čiže napríklad chatu niekde v lese, alebo na samote na hypotéku? Samozrejme, táto možnosť tu existuje, ale vždy záleží na tom, akú má daný klient predstavu. Mm-hmm. Väčšinou financovanie nejakých rekreačných nehnuteľností je obmedzené maximálne 70% z hodnoty nehnuteľnosti, čiže pri 100 tisícoch je to 70 tisíc a splatnosť je maximálne daná na 8 rokov. Samozrejme sú tam aj výnimky, že ako to vieme teda obísť, ale musí tá nehnuteľnosť spĺňať teda nejaké viaceré kritériá. A aké sú podmienky kúpy takejto rekreačnej nehnuteľnosti na hypotéku? Či tam, dajme tomu, potrebné mať vlastný pozemok pod tou chatou alebo niečo ďalšie? V prvom rade, čo by som určite odporúčil, je založiť inú nehnuteľnosť, lebo väčšinou tie rekreačné nehnuteľnosti sú pomerne veľmi ťažko a komplikovane financovateľné, čiže odporúčal by som radšej založiť niečo iné. Ak táto možnosť nie, tak na čo si je dať teda nutné pozor je, aby buď ten pozemok bol na minimálne 100 rokov v prenajme, čiže v dlhodobom prenajme, to niektoré banky dokážu zobrať, ale čo je najdôležitejšie, aby tá banka akceptovala tú nehnuteľnosť za tú rekreačnú chatu ako celoročne obyvateľnú. Kde teda je nutné mať potvrdenie od obce, že je teda určená na celoročné bývanie a tým pádom to dokážu posudzovať aj so splatnosťou na 30 rokov, nie na 8, ale na 30, ale samozrejme netreba rátať viac ako 80% z hodnoty teda chaty. Čo väčšinou ale býva túto problém, že tie chaty sa stavali rôzne, niekedy nesedia tie pôdorysy, tiež aj banka na to pozrie, či to vyzerá ako chata alebo skôr ako dom. Lebo sú aj situácie, kedy sú niektoré lokality, napríklad aj v Senci, že je to brané ako že rekreačná nehnuteľnosť, ale len z toho dôvodu, že územno plánovacia informácia tam nepovolovala také druhý stavieb. Ale banky ako v rámci developerských projektov to akceptovali, že je to teda brané ako dom. Čiže vždy je to individuálne, že banka na to musí pozrieť, ako to vyzerá. Jasne, čiže banka sa pozrie, že či to teda má charakteristiku nejaké chaty alebo toho domu a na základe toho potom prihliada. A posledná otázka, aké teda LTVčko, čiže prefinancovateľnosť tej chaty alebo teda tej nehnuteľnosti tou hypotékou? Tak maximálne LTV, teda loan to the value, je nastavené podľa toho, či je to teda celoročne obyvateľná nehnuteľnosť alebo nie. Ak nie, tak maximálne 70% so splatnosťou okolo 8 rokov. A keď je to celoročne obyvateľná, tak tam sa bavíme o 30 rokoch splatnosti a maximálne 80% z hodnoty nehnuteľnosti. Je to z toho dôvodu, že tieto nehnuteľnosti sa pomerne ťažšie predávajú, keďže sú aj ťažšie financovateľné. Jasné. Dobre, ja si myslím, že tieto odpovede boli dostatočné. Ak máte prípadne nejaké ďalšie otázky ohľadom kúpy rekreačných nehnuteľností cez hypotéku, tak kľudne napíšte dole do komentárov a buď ja, alebo teda Gabo, už vám radi na ne odpovieme. A ak ešte neodoberáte teda tento kanál, kde sa bavíme aj s Gabom o hypotékach, o financiách, tak kliknite na tlačidlo odoberať. A tebe, Gabo, ďakujem, že si prišiel, že sme sa o tomto mohli porozprávať. Ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie tohto videa. Vidíme sa opäť o týždeň.